Pán Taraba, rozumiem, že získať 1,9% v eurovoľbách je ťažké fiasko a totálny debakel, s ktorým sa neviete vyrovnať. Ale odpustite si šírenie lží, nenávisti a zastrašovanie svojich oponentov. To, že prostredníctvom pána Moldu, vaše figurky vo vodohospodárskej výstavbe na mňa chystáte trestné oznámenie len pre objektívnu kritiku, to ma nejakým spôsobom nezastraší ani neznechutí. Ale odpustite si dehonestáciu práce skoro 50 expertov, ktorí ste vyhodili z rezortu len preto, aby ustúpili vašim pofiderným stranickým nomináciám. Choďte to, že sú spojení s našou vládou alebo že zlyhali, povedať do očí pani Kolesárovej, dlhoročnej šéfke odštepného závodu Povodia Bodrogu, Slovenského vodohospodárskeho podniku, pani Holubovej, 40 rokov pôsobiacej vo výskumnom ústave vodného hospodárstva, alebo pánovi Korňanovi, dlhoročnému záchrancovi slovenskej populácie Orla Skalného. Všetci tí museli odísť len preto, aby ustúpili vašim pofiderným stranickým kamarátom. Akákoľvek kritika, ktorú vo vzťahu k vám znášajú médiá, je vami najnovšie označovaná za nenávisť, hate speech, ktorá vlastne viedla k atentátu na Roberta Fica. Aj to je úplné pometenie pojmov. Pán Taraba, to, že neviete prehrávať a uchyľujete sa len k lžiam, to preukazuje aj vaše tvrdenie o nejakých prepadnutých 430 miliónoch eur. 400 miliónov eur vyčlenila naša vláda a následne v tom pokračovala aj úradnícka vláda z operačného programu Kvalita životného prostredia na energopomoc a nič neprepadlo. To, že vám kritika nevyhovuje, je aj vaše najnovšie vyjadrenie na adresu pána Mika. Pán Miko kritizoval vaše postupy pri reforme národných parkov a vyhadzovaní expertov a tvárite sa, že vlastne ani netušíte, kto to je. Pán Miko je uznávaným expertom, ktorý bol ako odborný konzultant aj pri zrode správy OECD o environmentálnej výkonnosti Slovenska, ku ktorej ste sa mimochodom hrdo prihlásili. Ale keď vás kritizuje, tak ho vlastne už nejakým spôsobom dehonestujete. Pán Taraba, je smutné, že vo vedení rezortu životného prostredia sú ľudia, ktorí nedokážu vstrebať svoju prehru a ktorí sa s ňou nedokážu emocionálne vyrovnať. Ale uisťujem vás, že my budeme korektnou a vecnou opozíciou aj naďalej.